15. júna usporiadala Základná umelecká škola symbolickú rozlúčku so školským rokom. Na záverečnom koncerte rozozneli hudobné nástroje a spev priestory kultúrno-osvetového centra na Holíckom zámku. V moderovanom programe si návštevníci mohli vypočuť skladby starých majstrov, ale tiež melódie populárnych i ľudových piesní. Odmenou za predvedené výkony účinkujúcich bol nielen zaslúžený potlesk obecenstva, ale aj slová primátora Zdenka Čambala. Ocenil úroveň záverečného koncertu i skutočnosť, že ako prvé podujatie tohto druhu sa uskutočnilo v zrekonštruovaných priestoroch tejto časti Holíckeho zámku. Slová uznania i vďaky žiakom a ich učiteľom zazneli aj z úst riaditeľa školy Petra Kovárika. Trom žiakom výtvarného odboru bola za úspešnú reprezentáciu na medzinárodných súťažiach a výborné študijné výsledky udelená pochvala riaditeľa. Rovnaké ocenenie si prevzali aj 12 žiaci hudobného odboru a školská skupina The Band, ktorá sa môže pochváliť pekným tretím miestom na súťaži Žarnovické pódium. Bronzový úspech je o to cenejší, že skupina, ktorú vedie riaditeľ Zuš Peter Kovárik, ho získala ako najmladšie zo skupenie súťažiacich v kategórii dospelých. Dosiahnutie ďalšieho úspechu bude v najbližších dňoch usilovať aj Natália Skálová. Ocenená žiačka z triedy Henriety Palkovičovej bude po víťazstvách v okresnom i krajskom kole reprezentovať na celoslovenskom finále speváckej súťaže Slávik Slovenska.